Táto meditácia je určená pre tých, ktorí sa chystajú letieť a chcú si najskôr ten let v pohodlne, v bezpečí domova prežiť a pripraviť sa naň. Takže teraz v pohodlne, v bezpečí tvojho domova si to poď prežiť. Let, jeho priebeh a bezpečné pristátie. Vyber si miesto, kde sa môžeš pokojne uložiť. Môžeš sedieť alebo ležať. Ak sedíš, tak si sadni tak, aby ťa nič netlačilo a neomínalo. Nie je dôležité, či sedíš s vystretým chrbtom. Dôležité je, že sedíš pohodlne. Pre hlbšie prežitie si môžeš zatvoriť oči. Ak sa však rozhodneš mať oči otvorené, odporúčam ich nasmerovať na jeden bod. Ak by ti náhodou oťažali, kľudne ich počas meditácie môžeš nechať samovolne zatvoriť. Či už máš oči otvorené alebo zatvorené, všimni si, ako dýchaš. Je úplne v poriadku, ako to máš teraz. Lebo za nádychom nasleduje výdych a nasleduje v takom tempe, aké je pre teba v tomto momente užitočné. A tak ako prirodzene dýchaš, sa ti môže žiadať predĺžiť výdych o malý kúsok, pretože je to uvoľňujúce a zároveň môžeš dýchať nezmeneným tempom. Tvoje dýchanie máš pod kontrolou ty. Môžeš ho nechať plynúť alebo predĺžovať výdych. A tak, ako si začala všímať dýchanie, tak si môžeš všimnúť aj telo. Tam, kde sa dotýka, či už sedíš, alebo ležíš. A môžeš mu dovoliť sa plne oprieť o podložku alebo stoličku, pretože sú dostatočne pevné a udržia ťa v bezpečí. Tvoje telo pritom môže úplne oťažieť, alebo naopak úplne zmäknúť. Môžeš si všimnúť, že zameraním svojej pozornosti na dých a telo nastávajú zmeny, ktoré umožňuješ ty. A teraz nastal ten správny čas si zalietať. Telo bezpečne uložené ti dopraje bezpečný let, lebo sa môžeš spoľahnúť, že práve teraz si v bezpečí podložky alebo stoličky. Prenies sa do dňa, kedy odlietáš. Možno máš let skoro ráno, cez deň, alebo neskoro večer. V každom prípade je to zmena ku každodennému životu. A patrí k tomu ľahké napätie a vzrušenie zároveň. Batožinu máš zbalenú, ešte posledný krát prechádzaš zoznamom vecí, či už v hlave, na papieri alebo v mobile. Možno v tele cítiš chvenie zo vzrušenia, niečoho nového a napätie z letu. Na minúta sa zastavíš. Všimneš si, ako dýchaš, kde v tele máš napätie
a aké rôzne myšlienky ti prúdia v hlave. Predložíš výdych o malý kúsok, trochu uvoľníš a možno vytrasieš telo, uvoľníš ramená a v hlave pridáš novú vrstvu myšlienok, ktoré hovoria: lietanie je bezpečné, som v bezpečí, a necháš ich bežať ako nekonečnú slučku. Presúvaš sa na letisko a počas presunu, či už v aute, taxíku alebo autobuse, dovolíš svojmu dýchu byť kľudným, telo uvoľňujúcim a spustenú myšlienkovú slučku. Lietanie je bezpečné, som v bezpečí. Lietanie je bezpečné, som v bezpečí. V tomto stave prechádzaš cez bezpečnostnú kontrolu. Čakáš na check-ine a keď pocítiš napätie v tele, úplne automaticky mu dovolíš uvoľniť sa pomocou pozornosti a dýchania a nechávaš myšlienkovú slučku. Lietanie je bezpečné, som v bezpečí, bežať ďalej. Sadáš si do lietadla a zvuky okolo teba, zapínanie pásov, dotyk tvojho tela so sedadlom, ktoré je pevné a pevne ťa drží, pomáhajú uvoľniť tvoje telo, lebo lietať je bežné a bezpečné, tak ako chodiť po chodníkoch alebo ísť autom. Nekonečná slučka myšlienok. Lietanie je bezpečné, som v bezpečí, je v súlade s tvojim telom a dýchom a pomáha ti zostávať uvoľnená a plynule dýchajúca. Lietadlo roluje a vzlieta a ty si všimneš, že možno sa ti zrýchlilo dýchanie, ruky zobrali sedadlo, telo sa naplo a pomocou tohto všimnutia ty už vieš, že to dokážeš zmeniť. O malý kúsok predložíš výdych, uvoľníš ruky, pocítiš pevnosť sedadla, ktoré ťa pevne drží a v hlave ti ide slučka. Lietanie je bezpečné, ja som v bezpečí. Lietanie je bezpečné, ja som v bezpečí. Zrazu cítiš, ako z teba opadlo napätie a dokážeš vnímať, ako sa niektorí ľudia bavia, možno smejú. A ty sa cítiš uvoľnene, lebo letieť je úplne bezpečné, tak ako ísť v aute alebo ísť po chodníku. Užívaš si let. Možno prehodíš pár slov so spolucestujúcim. Počas letu vnímaš, že letušky sa s istotou pohybujú po lietadle. Niektorí ľudia chodia na záchod, iní obdivujú výhľad cez okno, alebo sa spolu bavia. Niektorí pracujú, čítajú, alebo si pozerajú niečo zaujímavé. Je to úplne bežné lietať, lebo lietanie je bezpečné a ty si v bezpečí.
V jednom momente začne lietadlom triasť a kapitán hovorí o turbulenciách. Jeho hlas je pokojný, letušky sú pokojné. Ty si však všimneš, že ti zatuhlo telo a zmenilo sa dýchanie a v hlave sa spustili rôzne myšlienky. Ty však vieš, že ty si kapitánom svojho tela a preto o trochu predĺžiš výdych. Uvoľníš časti tela. A v hlave pustíš slučku. Lietanie je bezpečné. Ja som v bezpečí. Lebo turbulencie sú bežné. Tak, ako keď auto ide po výmoľoch a trasie to. Všímaš si, ako sa uvoľňuješ. Tvoje telo sa oprie o sedadlo. Ruky sa uvoľnia. Zatuhnutie mizne. Dýchaš plynule. A v hlave ti znie: lietanie je bezpečné. Ja som v bezpečí. Lietanie je bezpečné. Ja som v bezpečí. Všímaš si, že ruch v lietadle je rovnaký. Ľudia sa bavia, čítajú si, pracujú, pozerajú filmy a ty si v bezpečí. A práve kapitán ohlásil, že začínaš pristávací manéver. A ty vieš, že lietanie je bezpečné a ty si v bezpečí. Opretá o sedadlo vnímaš krajinu za okienkom. Či už za dňa, jasne, alebo cez svetlá v noci. Lietadlo klesá a tvoje ruky sú uvoľnené. Tvoje telo je uvoľnené. Tvoje dýchanie je plynulé, lebo lietanie je bezpečné a ty si v bezpečí. Pristáli ste a ty máš v sebe radosť a vzrušenie a hrdosť, pretože si bola po celý čas kapitánom svojho tela a myšlienok. Bezpečne si pristála a zvládla si let, pretože lietanie je bezpečné a ty si v bezpečí. A tak je to dobré. Nechaj v sebe doznieť svoj úspešný let a v čase, v ktorom ti to vyhovuje, postupne prenies pozornosť na svoje telo. Všimni si, kde sa opiera o podložku alebo stoličku. Pohyb rukami, prstami na nohách. Môžeš sa natiahnuť a s hlbokým nádychom a výdychom sa vráť späť do reality a môžeš otvoriť oči s pocitom, že dokážeš zvládnuť let, lebo lietanie je bezpečné a ty si v bezpečí. Som Erika a bolo mojím potešením sprevádzať ťa týmto zážitkom.